V najkračšom šprinte Martina Kólová oplatila svojej krajanke v béčkovom finále prehru zo soboty. V dramatickom slovenskom mikrosúboji zdolala Ivanu Kmeťovú o 0,3 sekundy a zaistila si štart na kontinentálnom šampionáte. Kólová skončila na druhom mieste iba o 83 tisícin sekundy za svojou tréningovou partnerkou Slovinkou Špelou Ponomarenkovou. Ja som mala vedľa seba vlastne Ivanu, nad ktorou som musela vyhrať, aby som postúpila na majstrovstvá Európy. Na druhej strane som vedela, že niekoľkonásobná medailistka z majstrovstiev sveta v tejto disciplíne, tak som vedela, že keď udržím tempo s ňou, tak to bude dobre.